Zima sa blíži. Ak trpíte častou močovou inkontinenciou pri kašľaní alebo prechladnutí, alebo niekedy náhlym nutkaním na močenie, ktoré vedie k inkontinencii a nepríjemnému zápachu na spodnej bielizni, potom by ste mohli zvážiť túto prateľnú vatovú vložku. Je vyrobená z veľmi pohodlného materiálu s vynikajúcou savosťou. Už nikdy nebudete musieť každý deň meniť spodnú bielizeň. Tkanina je mäkká. Je šetrná k pokožke, priedušná a ľahko sa nedeformuje ani nevybledne. Kúpila som si niekoľko kusov na striedanie, ak máte starších členov rodiny, môžu ich tiež použiť. Či už ich potrebujete alebo nie, vrelo odporúčam, aby ste si jednu mali po ruke. Ženy s močovou inkontinenciou už nepoužívajú jednorazové hygienické vložky. Sú nepríjemné na pokožke a po dlhodobom používaní sa u nich objaví zápach. Skúsené